Milí moji, v Prešove sa uskutočnil fantastický víkend. V piatok bolo zasadnutie generálneho presbyterstva, v sobotu bolo zasadnutie komisie na zjednodušenie štruktúry našej cirkvi a v nedeľu bola inštalácia nášho nového biskupa Petra, biskupa východného dištriktu našej cirkvi. Všetci sme s ním a želáme mu, aby Pán Boh v jeho službe viedol, žehnal a zmocňoval. A ja ti, Peter, ako tvoj kolega a kamarát, želám jednu vec, ktorú ja som osobne skúsil, že je potrebná pre každého biskupa. Želám ti, aby si mal po svojom boku a okolo seba ľudí, ktorí ti budú rozumieť, ktorí ťa budú podporovať a v ktorých budeš ty cítiť svoje duchovné aj ľudské zázemie. Boh ti žehnaj, Peter, tešíme sa spolu s tebou.